Áno! Ty. A netreba ťahať dole. Tak je dobrý. Tak je dobrý. Aby nás nikto nevystopoval. To, čo aj to robím, odkedy polujem. Vždycky hodím na bojnicu do očku. Tak je dobrý. No, mám videjko parádne. Však to si stev, nie? Ja si hovorím, že ja som skôr takto na takéto veci ako na strelanie, ale... Aj Peťo